Dobrý deň, za mikrofónom je Sledman zo skupiny Sleepers. Máme tu zhrnutie trhu, ako vždycky. Môžete zastaviť sledovanie tohto videa, prečítajte si toto znenie. Všetky tieto informácie sú určené na študijné účely. A poďme na to. Čo sa stalo a čo sa nestalo? Asi viete, všetci, čo sledujete trhy, vidíte to. Nasdaq, ale aj všetky ostatné trhy, ako SPX, ako Index, dostali minulý týždeň pomerne výplach. Dostali sme sa na spodok tohto nejakého kanálu alebo nejakého toho downtrendu. Nejak extra bullish to nevyzerá. Momentálne testujeme spodok. Za mňa, pokiaľ to nepodržíme, tak úplne logické miesto alebo oblasť je tých okolo tých 6200, niekde tu. Uvidíme. To odmietnutie je pomerne razantné. Samozrejme hrá do toho úlohu Irán, tweety Donalda Trumpa a všetky tieto veci, takže predpokladám, že to všetci sledujete alebo viacerí z vás, takže ako sme hovorili, longovať tieto miesta je pomerne risky, takže nezostáva nič iné, iba čakať, sledovať nejakú tú reakciu. Znova ide o to, že tento tretí test, malo to docela peknú kvalitu, ale vidíte, že ten supply niekde v týchto miestach. To skúsim ešte zapnúť, takto, aby ste to lepšie videli. Ja hovorím o tomto. No, tento vík to vidieť, že vlastne túto z vrchu vstupuje ten supply, je to vypredané, toto bola informácia, má nejaké tweety Donalda, potom nejaké dementovanie zo strany Iránu, že sa žiadne báječné rokovanie nepodarilo. No poznáte to, tie trhy sú veľmi, veľmi volatilné, vidíte, že tie sviečky majú obrovský spread oproti, ja neviem, nejakým takýmto miestam, ale tieto sviečky to je úplne niečo iné. Takže nevie sa, vyčkáva sa. Vravím, pokiaľ nepodržíme tieto úrovne, tak by som sa pozeral niekde sem. Znova veľmi podobné ako tento impuls, ten test prišiel, ak možno budeme očakávať nejaký ďalší test aj celého tohto. Takže toľko k Nasdaqu a k SPX-ku, celku k trhom. Čo tu máme? Máme tu, jak sa vyvíjajú naše trady. Tu máme ten Restaurant Brands, takisto ako veľmi veľa akcií, vidíte to je samozrejme spojené s tým, ako sa chová trh. Ja to stále držím, túto pozíciu, mám tu stop loss, takže buď ma vykopne, som s tým úplne v pohode, mám tu jasnú invalidáciu a to ma to už zaujímať nebude. Momentálne testujeme nejaký support a celý tento pohyb. Hovorím o tomto mieste, o toto, to znamená, neviem, momentálne sme nejak, čo viem, bodka 382, nejaký Fibonacci level, plus minus, a už budeme v polke celého tohto pushu. Takže uvidíme, predtým sa chovala táto úroveň ako rezistencia, alebo ako support, sa to vymenilo, takže môžeme očakávať, pokiaľ toto miesto neudrží, tak môžeme vidieť palicu dole, takže je to úplne v poriadku. Na druhej strane trhy, ktoré sa držia, máme tieto pozície a to je energosektor, to sme hovorili, že to sú firmy, ktoré sa oplatí longovať, ako možno jediné v tomto trhu, takže tu máme úplne krásnu reakciu. Sme nad týmito dlhodobými rezistenciami, už sme ju prekonali, uvidíme, čo bude dnes. Tu by teoreticky, ak sme vyšli z toho kanála, mohli by sme vidieť nejaký push up. Uvidíme, táto pozícia je moc pekná. Nejaký ďalší následný target by mohol byť niekde v týchto úrovniach. Keď ho tu takto narýchlo myslím to, čo vidím, to prvé. To by mohlo byť niekde tu, dajme tomu, možno trošku vyššie. Pardon. Niekde tuto v týchto úrovniach. Aj vidíte, ako sa to tu vlastne chovalo, takže možno 54. Uvidíme. Zatiaľ to má nejaké parametre. Sme v pozícii, držíme, sledujeme.
Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Druhý trade, ten je tiež moc pekný. Toto je krásna ukážka toho, ako sa Výkov chová v praxi. Po nejakej akumulačnej fáze sme dostali práve tento test. To bolo moc nádherné. Dostávame sa na túto rezistenciu a tu, keď sa pozriem doľava, tu nás čaká podľa mňa atak, asi to bude ATH. Nie, nie je to ATH. Ale minimálne tejto úrovne, možno tento level, niekde sem, niekde po túto high, niekde sem do týchto úrovní by sme sa mali dostať. Jo. Uvidíme, zatiaľ to má pekné parametre. Samozrejme môže prísť otočka, ale momentálne by som, ešte sa pozriem tu voči indexu, jo, je to pomerne silné. Ten volume, ten demand tam skoro vôbec nie je. Vidíte, že toto je tzv. No demand bar. Potom ako prišiel takýto silný push-up, tak ten test je, hovorím o tejto situácii. Tento bar, tu sme mali nejaký impuls, ktorý zavrel a my dostávame takýto volume. To znamená, ten test je pomerne v prvej tretine tohto celého baru, čo je pomerne bullish, dostávame sa hore. Uvidíme, čo sa bude diať. Chcel by som vidieť dneska ďalšiu takúto sviečku, ktorá by potvrdila ten pohyb hore. Okay. Na ďalší trade, ktorý sledujeme, je SON. Som bohužiaľ trošku nešťastný. Ja som hovoril minule, že by som rád sledoval tento level. Tak ho sledujem stále. Bohužiaľ price action ma nevypočula a dostali sme odraz trošku skôr, ako asi som mohol vstupovať na tomto bare, možno na tomto bare, ale nechal som to tak, očakával som, že pôjdeme ešte nižšie otestovať vrch celej tejto úrovne, ale toto je logické miesto, tak hold. Tento setup sa nevyplnil zatiaľ, takže ale technicky sme hľadali správne. Uvidíme, možno dostaneme ešte druhú šancu, nejaký test tohto impulzu, ale keď si všimnete, tak v tomto downtrende, keby som mal skúmať tie pullbacky, tak tento je najlepší. Hej. Čo sa týka aj nejakého trvania, percent, aj čo sa týka ostrosti toho pohybu, tak toto je pomerne pekné. Vidíte znova ten demand. To má pomerne pod kontrolou, tu vstupovala nejaká supply a urobila takúto sviečku. Hej. To je ešte dôležité, vidíte, že napríklad toto je pomerne silný volume, čo sa týka napríklad toho minulého týždňa. Hej. A pozrite sa, aké sviečky robili tie bullish, čo urobila tá bearish. To je pomerne dosť silný vstup demandu, ktorý to má neustále pod kontrolou, takže tu by sme mohli očakávať ešte nejaký push-up. OK. No a potom moc pekný trade, alebo setup, ktorý sa mi páčil, obecne akcia. Ja stále sa bavíme o tom, že sme pomerne opatrní, nie sme nejaký extrémne bullish, takže toto sú skôr ako trady, ktoré nie sú do portfólia, ale sú to skôr ako samostatné trady, kde sa dá vyskúšať s menším sizeom alebo len kľudne na paper tradingu, skôr si vyskúšať tie princípy. V každom prípade mne sa páči táto akcia. Tu vidíme otestovanie tohto impulzu, ktorý nás dostal vyššie, ktorý začínal celý tento push. Dostávame sa do neho a pozrite, tu je znova to isté, vstupuje obrovské množstvo, alebo tento volume spike, to je nejakých 40 miliónov, normálne sme na úrovni, neviem, nejakých 10 miliónov, to je 4 krát väčšie. Pozrite sa, čo sa stalo, čo sa týka tej price action, to by mala byť táto sviečka a aký je ten follow-up, čo nasledovalo potom. Ten supply sa snaží tlačiť, ale vlastne vytvorí v podstate, neviem, či vytvoril nejaké nové low, ani nie. Hej. Vôbec žiadne low sme nedostali. Tu sme dostali teda nejaký gap, ktorý je okamžite vykúpený a ideme hore. Hej. Tieto sviečky znova, to isté vidíte, toto je nejaký average volume. Pozrite sa, aký to má spread. Ten supply je slabý, ten demand tu jednoducho čaká. Tak ak vstupoval, ak sme to otestovali, ideme proste hore. Takisto ešte je tu aj test klzového priemeru.
Takže zatiaľ to vyzerá veľmi pekne. Otázkou je, či vstupovať už tu, hneď na tom vrchu a očakávať atak, alebo počkať na nejaký pullback. Ja osobne väčšinou ten open a ešte začiatok týždňa si počkám, čo sa proste bude diať, ale toto je nachystané na to, že to skutočne ten pullback môže byť veľmi shallow, alebo tzv. Plítky a pôjdeme hore, dokonca to môže byť bez pullbacku, že to pôjdeme priamo proste testovať tieto úrovne, možno odtiaľto a potom up. Uvidíme. V každom prípade ešte jedna taká poznámka, že keď vidíme toto je relative straight ratio, to znamená, to je ja to mám nastavené voči indexu, a keď vidíme, že ten indikátor tvorí nové higher high a je to pred cenou, tak je to pomerne silný bullish znak. Samozrejme, ako všetko v tradingu, čiary a TradingView zvládne veľmi veľa vecí ako papier, takže to môže byť celé úplne inak, ale tento setup sa mi páči moc. Takže ako jedna z mála akcií, ktorú by som minimálne niekde do týchto úrovní rád videl, takže tu máme nejakých 10%, možno 8% trade, čo je moc pekné. V každom prípade vravím, možno by sme chceli vidieť nejaký pullback, aj keď nemusí sa to vôbec stať, takže možno s menšou size a rovno, alebo počkať na nejaké prvé 2, 3, 4 hodiny, čo sa bude dneska diať, to už závisí od každého tradera. Prejsť na menší time frame, na kratší time frame, tam to sledovať. OK, takže to máme ďalší setup. No a potom posledná vec, ako sa vyvíja naše portfólio. Tak naše portfólio tento rok sme už trošku v mínuse, ale v podstate sme break even alebo na nule. Ale stále si držíme náskok pred indexom, dokonca ho porážame ešte trošku viacej ako pred týždňom alebo 2. Sme plus minus 7,7% nad indexom, to znamená, stále ho porážame, čo je pre nás taký benchmark, aby sme boli lepší ako index. Samozrejme je to nepríjemné, lebo neradi vidíme červené čísla, na druhej strane je to úplne normálne. My tu chceme byť aj za x rokov, volatilita je úplne normálnou súčasťou každého trhu, takže no stres a ideme ďalej. Takže pre tých z vás, ktorí sú tu úplne noví, tak pod titulkami tohto videa, tak tam dole v popisku nájdete na nás nejaký kontakt, keby ste sa chceli pobaviť o týchto veciach, ako robíme investície, alebo nás trading baví, tak zdieľať nejaké infos, tak sa môžete na nás obrátiť. Takisto nájdete odkaz na našu Discord skupinu, kde tieto veci rozvíjame viac dopodrobna. OK, tak toľko odo mňa. Užite týždeň, prajem, ak tradujete, tak dobré trady, nech máte šťastnú ruku a budeme sa zase počuť na budúce. Majte sa, pekný deň želám.